Ružinov síce v úvodnom jarnom dvojkole získal 5 bodov zo 6, no na nejaké uspokojenie to určite nestačilo. Partia okolo kapitána Dušana Danka teraz potrebuje bodovať v každom zápase. Tak čakali sme, že super bude veľmi kvalitný, za posilnil nejaký hokejistov zobral z Trenčína. Tak čakám, že budú kvalitní a sa to potvrdilo. Ružinov nezačal dobre. V 9. minúte potrestal vylúčenie hráška Stranovský. Následne však prišla šanca na odplatu, keď sa previnil hosťujúci kolena a Danko pohodlne vyrovnal. Hra oboch tímov bola nevýrazná s minimum šancí. Ďalší gol padol až v polovici druhej tretiny, keď sa z nenazdajky presadil hosťujúci Černian. Ružinov do sirény odpovedať nestihol a čakalo ho náročné záverečné dejstvo. Tak samozrejme my sme chceli za každú cenu vyhrať, lebo vieme, o čo hráme, vieme, o aké body sa hrá. V tretej tretine mal Ružinov množstvo šancí na vyrovnanie. Prakticky celý čas hral presilovku. Domáci mali možnosť hrať minútu 5-3 a následne ešte 4 minúty 5-4 pri vyššom treste hostí. Veľa šancí si však nevytvorili a to málo čo mali zlikvidoval výborne chytajúci Bratina. Po oslabení využil nepozornosť Ružinovčanov Stranovský a keďže Dankov druhý gol prišiel neskoro, Ružinov podľahol Považskej Bystrici 2-3. Neviem, ťažko sa nám hrať. Celý ten zápas bol nejaký divný. Chceli sme hrať niečo, to sme vôbec nehrali a proste veľmi divný zápas z našej strany. Tak výsledok, samozrejme, máme 3 body, tak som spokojný a výkon, tak vždycky sa nájdú nejaké chybičky, ktoré si rozoberieme a budeme pokračovať v tom, čo chceme. Dneska na super veľmi dobre bránil, pokryl si tie naše osobnosti, ktoré hrajú tú presilovku hore a potom viac tá rozohrávka, sme sa nedostali do čistej strely, tým pádom to bolo také nahadzovanie a to bránka s ľahkosťou pochytal. Na budúci víkend privíta Ružinov suverene posledné Pohronie. Pre televíziu Ružinov Daniel Súkup.